Tento fantastický ohyb prútu nemôže byť ani tá najmenšia pochybnosť o jeho kvalite. Je charakteristický tým, že sa ohýba po celej svojej dĺžke a dokonale vám umožní vychutnať aj tie najväčšie ryby. Nie nadarmo sa hovorí, keď auto tak Mercedes, keď udicu tak Sportex. Ich pružnosť, sila a elegancia nás prevádzali počas celého putovania za slovenskými kaprami. Tohtoročnú sezónu som završil videokazetou, ktorá zachytáva množstvo autentických záberov, ale hlavne obsahuje dôležité informácie o love veľkých kaprov, ktoré vás budú určite zaujímať. Chcel som sa s vami podeliť s mnohými mojimi skúsenosťami a to, či sa mi to podarilo, nechám na vaše posúdenie. Prajem vám príjemný rybársky zážitok. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Na tejto lokalite ma zaujala fantasticky čistá voda. Fascinovala ma aj hĺbka, ktorá presahovala v niektorých miestach až 40 metrov. Na celom štrkovisku bolo len veľmi málo pličín vhodných na chytanie. Rozhodli sme sa pre stratégiu viacerých lovných miest v hĺbkach od 6,5 do 13 metrov. Použili sme naše overené systémy, ktorým dôverujeme. Túto lokalitu nepoznáme, ani jej prirodzený potravinový reťazec. Preto volíme pre začiatok menšie nástrahy s veľkosťou od 14 do 20 mm. Na 14 a 16 používam háčiky 1,0 a na 18 až 20 sú vhodné 2,0. Návesce zhotovujeme zo šnúry Quicksilver od Kristonu, pretože predpokladáme, že dno bude zložené z množstva ostrých kameňov. Väčší počet bojlísov na PVA šnúre alebo v pančuche pripevnených k nástrahe má viacero výhod. Na členitom dne sa osamotená nástraha môže dostať do škár medzi kamene alebo zapadnúť do nízkeho porastu trávy. Väčšie množstvo bojlísu upúta ryby oveľa účinnejšie. Tým pádom je aj lákavá aróma v okolí použitej nástrahy príťažlivejšia. V takejto vode s veľkou viditeľnosťou volíme tzv. Dôveryhodné systémy. Olová sú v prirodzenej zelenej a šedej farbe a spomínaný Quicksilver musí ladiť dokonale s farbou dna. Vôbec sa nepoužíva bužírka proti zamotaniu. Tieto systémy zabezpečujú vyššiu dôveryhodnosť, hlavne v takomto prostredí, kde sú ryby ostražitejšie. Nesmieme zabudnúť na dôležitosť vetra pri love kaprov. Pri tzv. Hlaviciach alebo vyvýšeninách orientujeme nástrahu podľa smeru vetra. To znamená, že ryby sa budú pri silnom vetre pravdepodobne nachádzať na záveternej hrane vyvýšeného lovného miesta, kde budú prijímať prirodzenú potravu zo zvíreného dna. Smer vetra vám takto určí najvhodnejšie miesto na vyvýšenine. Čím je plošina hlbšie, tým menší je vplyv vetra na vírenie dna a opačne. Pri pôsobení vetra bývajú najúčinnejšie lavice v hĺbkach 1,5 až 3 metre. Pri veľmi silnom a dlhotrvajúcom vetre sa môže stať, že ryby natlačí do blízkosti brehov a loviť možno s úspechom aj vo veľa menších vzdialenostiach. Každá lavica skrýva minimálne 3 vhodné lovné miesta. Prvé je na samotnej plošine, druhé na hrane a tretie môže byť na šikmine za hranou. Vplyvom vetra sa voda okysličuje, čo má tiež vplyv na zvýšenú aktivitu rýb.
Informácie od domácich rybárov považujem za ďalší dôležitý krok k úspešnému lovu. Je potrebné zistiť najčastejšie smery vetra, prirodzený potravinový reťazec, miesta najčastejšieho výskytu kaprov, odkedy je voda pravidelne zarybňovaná a veľkosť ulovených rýb. A aký je tu rekord kapra? Tu 24 na tejto vode. Liset, hej? Nie, šupináček. Prvýkrát sme nahadzovali v popoludnejších hodinách tesne pred prichádzajúcou búrkou. Večerný dážď a s tým spojené mierne ochladenie priniesli prvé pípnutia našich signalizátorov. Po nočnom oddychu prichádza prvý ranný záber, ktorý bol spontánny a plynulý. Po záseku mi ryba odvinula niekoľko metrov vlasca z cievky. Predpokladal som, že nejde o malú rybu. Kapor bol vo výbornej kondícii a chvíľu mi trvalo, kým som ho dostal k brehu. Táto udica bola umiestnená asi v 80-metrovej vzdialenosti a v 11-metrovej hĺbke za hranou na šikmine. Máš? Zachutila mu 16 mm jahôdka. Hmotnosť kapra dosiahla 10 kg. Bojoval poriadne. Na svojho prvého kapra nečakal dlho ani Vraťo. Jeho lovné miesto bolo v hĺbke asi 9 metrov na plošine vzdialenej 70 metrov od brehu.
Stolaný šupináč váži 7 kg. Za nástrahu si zvolil boilies s rybacou príchuťou s priemerom 20 mm. Denné zábery vystriedal prvý večerný. Vraťo vyťahuje z vody svojho druhého, tentoraz 6 kg kapra, pre zmenu na 2 guličky s príchuťou tutti frutti, opäť s plošiny v hĺbke 6,5 metra. Už 5. deň sme bez záberu. Čas začal pre nás plynúť o mnoho pomalšie. Stále ma však v nádeji drží spomienka na prvú noc, ktorá bola plná silných zvukov vyhadzujúcich sa veľkých rýb. Fantastický úvod sa ale začal meniť na nudnú scenériu nášho pobytu. Zrazu začali byť pre nás zaujímavé aj tie najmenšie ryby na tejto vode. Nech sa páči. Mojou osvedčenou stratégiou je lov veľkých kaprov bez použitia akýchkoľvek partiklov. Keď však zábery neprichádzajú ani na 10. deň, skúšam urobiť pravý opak. Podstatne zvyšujem krmnú dávku a spájam ju s partiklom v predstave, že tento môj netradičný spôsob krmenia priláka menšie ryby a tie náväzne vyprovokujú k aktivite väčšie ryby. Nové krmenie rozhadzujem rovnomerne naširoko po celej plošine. Prichádza maximálne ideálny vietor, ale aj napriek tomu zostávajú naše signalizátory nemé. Po ďalších 4 dňoch našej nádeje na záber strácame všetky ilúzie. Podľa môjho názoru ryby prijímajú potravu každý deň s rôznou intenzitou, ale väčšinou sú obdobia, kedy prijímajú iba prirodzenú potravu. Takže môžeme im ponúknuť čokoľvek, aj to najkvalitnejšie z neprirodzených nástrah a nebudú ich prijímať. Naopak sú dni, kedy sú schopné žrať takmer všetko. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Nový revír nás oslovil pôsobivým ostrovom v strede štrkoviska. Takmer okamžite mi bolo jasné, že moje lovné miesta budú niekde v jeho blízkosti. Prvý záber prišiel už po 10 hodinách a môj priateľ, český kaprár Peťo Klásek, zdoláva svojho prvého slovenského kapra.
Lokalita bola výnimočná obrovským množstvom lavíc prechádzajúcich do hlbín s najpličou vodou okolo pol metra. Pokiaľ na iných vodách býva len veľmi málo ideálnych miest pre lov, na tejto vode som zažil pravý opak a takmer som nevedel, ktoré si skôr vybrať. O to bol môj výber správneho miesta zložitejší. Prvé zdolané kapre dosahovali hmotnosť od 7 do 9 kg a opäť bola úspešná taktika viacerých lovných miest v rôznych vzdialenostiach a odlišných hĺbkach. Miesta, na ktorých zábery neprichádzali, sme asi po 2 dňoch zmenili za úplne iné. Zaujímavé neboli len lavice, ale aj miesta medzi nimi s prirodzenými prekážkami, najmä ak sme sa trafili do tzv. Rybích cestičiek. Naše najväčšie úlovky prichádzajú vo večerných hodinách na 24 mm bojlisy s príchuťou tutti frutti od Richfordu. Keďže sme ešte nemali techniku schopnú kvalitne nasnímať večerné súboje s týmito krásavcami, filmovali sme ich až pri dennom fotografovaní. Vzhľadom na to, že všetky ulovené ryby púšťame na slobodu, fotografie sú pre nás jedinou živou spomienkou na našich miláčikov. Musím sa však priznať, že práve fotografovanie patrí medzi moje najmenej obľúbené činnosti spojené s pobytom pri vode. Posledná rozlúčka mojich priateľov s kaprami a elegantný skok Mira Hučka svedčí o tom, že k lovu kaprov už nepotrebuje ani udice. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Ďalšia voda nebola typická ani ostrovmi, ani terénnymi nerovnosťami a neboli tu ani žiadne prirodzené prekážky. Bolo tu však pôvodné koryto potoka a to sa stalo našim lovným miestom. Náš príchod charakterizovala prudká zmena počasia a dlhotrvajúci dážď. Pri kratších vzdialenostiach asi do 60 metrov je ideálne krmenie kobrov. Naše nástrahy sme nahadzovali do koryta potoka a na jeho hranu. Ani správne miesto a osvedčené krmenie nám však zábery neprinášalo celých 10 dní. Príčinou nebola len náhla zmena počasia, ale predovšetkým obdobie liahnutia pakomárov, o čom svedčila aj plná hladina vyprázdnených kupličiek tejto obľúbenej prirodzenej potravy rýb. Preto sa naša šanca na záber stráca a my odchádzame na ďalšiu lokalitu. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Raj na zemi. To bola prvá myšlienka, ktorá mi napadla pri pohľade na túto prekrásnu scenériu. Z vody priam vyžaroval dojem, že sa v nej skrývajú obrovské ryby. Nespočetné množstvo ostrovov a prenikavé zvuky rôznych druhov vtákov len zvyšovali pôsobivú atmosféru okolitej krajiny.
Vek štrkoviska odhadovali domáci rybári na viac ako 35 rokov. Pravidelne ho zarybňujú už 25 sezón. Priemerná hĺbka vody dosahuje 3 metre. Naša úvodná krmná dávka predstavuje asi 0,5 kg 20 mm bojlisov. Prvý deň sme zostali bez záberu. Na druhý deň krmíme polovičnou dávkou, opäť však žiadny záber. Na tretí deň umiestňujeme nástrahu už len s niekoľkými guličkami na PVA šnúre. Prvé zábery prichádzajú podvečer. Môj prvý večerný kapor zobral kombináciu dvoch 20 mm bojlisov s príchuťou ryba a tutti frutti od Richwordu. Úvodná Petrová ryba si zamaškrtila na kombinácii lososa a jahody od Nutrabajtu. Po každej vytiahnutej rybe sme prikrmovali zhruba 70 guličkami. V tomto štádiu sme lovili akýchsi predjazdcov tých kaprov, na ktorých sme čakali. Moje krmné miesta boli po pravej a ľavej strane protiľahlého ostrova v hĺbke asi 1,5 metra, 3 metre od jeho brehu. Až doteraz prichádzali zábery len na udici, ktorá bola nahodená na ľavej strane ostrova. Signalizátor udice z pravej strany ostrova počas celých 3 dní mlčal. I napriek tomu som veril, že ma nesklame ani pravá strana. Brutálna sila. V počase som si všimol, že zábery na jednotlivých stranách ostrova do veľkej miery ovplyvňoval vietor. Prvý veľký kapor nám zašiel za ostrov a tak sme pri jeho zdolávaní museli použiť čln. Ježiš, to sú blázni. Konec batérie. Jo? To sú není normálni, oni nenabili batériu. Už mi bliká, že konec. To už vydrží len potom asi minútu. Čo teraz? Po 20-minútovom zdolávaní nám návrat k brehu skomplikovalo stratené veslo a tak sme spolu s Majom došli na ručný pohon. Keďže ti teraz ujde. Tento prekrásny lisec vážiaci 16,5 kg zabral opäť na kombináciu ryba a tutti frutti od Richwordu.
No. Máš to? Opäť záber na pravačku a už po prvých sekundách som cítil, že to bude veľká ryba. Šťastie mi tentokrát neprialo a asi 30 metrov od brehu sa mi vypla. Prvých 5 dní sme mali prevažne len denné zábery. Okolo 23. hodiny prišiel konečne záber aj na pravačku. Šupináč s hmotnosťou 12 kg nízkej formy so svojou typickou bojovnosťou. Nástraha bola vo vode celých 19 hodín. Kapor sa dal zlákať na kombináciu jahoda a krab mušla opäť od Richfordu. Z protiľahlého krmného miesta sa podarilo môjmu priateľovi Danovi zdolať 18,5 kg amura. Aj môj ďalší úlovok v podberáku má takmer 12 kg a prichádza z pravej strany ostrova. S dennými úlovkami sa hneď fotografujeme a dbáme na to, aby ležali na vlhkej podložke a boli pravidelne v krátkych časových intervaloch oblievané vodou kvôli ochrane povrchovej vrstvy slizu. Krmné miesta by som rozdelil do 3 skupín. To najlepšie by som nazval kuchyňou. Potom sú miesta priemerné a miesta nevyhovujúce kaprom. Kuchyňa je miestom, ktoré kapre pravidelne navštevujú a príjmajú tú potravu. Ak sa vám podarí takéto miesto nájsť, účinný lov vyžaduje minimum krmenia s veľkým efektom. Priemerné lovné miesta navštevujú ryby nepravidelne. Na takéto krmné miesto kapre reagujú podstatne neskôr a vyžadujú väčšiu trpezlivosť. Na nevhodnom mieste nemáte prakticky žiadnu šancu uloviť rybu. Zdá sa, že sme sa v tomto prípade trafili rovno do kuchyne. Presvieča nás o tom opäť na člne ďalší veľký dolávaný kapor. V jeho prípade som použil inú zaujímavú vec, ktorá sa týka umiestňovania nástrahy v lovnom mieste. Predpokladám totiž, že väčšie kapre príjmajú ponúkanú návnadu dôverčivejšie osamotene alebo na okraji krmných miest. Tento kapor zabral práve na takomto okraji krmného miesta. Pri dlhodobejšom krmení sa môže stať, že bojlisy s priemerom 20 mm začnú požierať bez problémov biele ryby. Na mnohé spätné zábery sme aj my vytiahli niekoľkých veľkých pleskáčov a jalcov. Vtedy je vhodné zvýšiť priemer ponúkanej nástrahy napríklad na 24 alebo 28. Veľké kapry doslova neznášajú spoločnosť väčšieho množstva bielých rýb. Preto si radšej hľadajú pokojné miesta pre prijímanie potravy. Mohli by sme ich spôsobom života prirovnať k starým ľuďom. Obľubujú kľud, pokoj až pohodu, sú samotársky alebo chodievajú v malých skupinách. Každý rybár, ktorý pochopí spôsob života veľkej ryby, môže byť pri jej love úspešný.
Mnohé z mojich teórií potvrdil aj tento 15-kilogramový lisec. Ulovil som ho ráno na dve 24-kové gule s vôňou Tutti Frutti Richword. Ďalšie kapry nebol problém uloviť na dva bojlisy pod seba s priemerom 28 mm. Takto sme zastavili aj zábery bielých rýb. 11-kilogramový štíhly šupináč bol typický najmä svojou bojovnosťou. Zábery kaprov už niekoľko dní neprichádzajú. Nepomáha ani príjemná zmena počasia. Z našich krásnych miest je čoraz častejšie počuť typické zvuky sumčieho kúkania. Biele ryby v našich krvných miestach s najväčšou pravdepodobnosťou prilákali sumce. Večer pripravujeme všetko potrebné na ich lov. Už po niekoľkých hodinách prichádza úvodný záber. Nástrahou bol 40 cm pleskáč. Keďže som predpokladal väčší úlovok, zvolil som šnúru s nosnosťou 50 kg a špeciálny jednodielny prúd Sportex s dĺžkou 235 cm z vysokomodulovaného karbonového blanku nazývaného Magnus. Tento prúd je určený na zdolávanie tých najväčších sladkovodných dravých rýb. Mali. Môj prvý sumec má 25 kg. Priateľ Šunes ďalší večer vyťahuje z vody tohto 15-kilogramového fešáka. Opäť je tu večer a s ním ešte väčšie prekvapenie. Radšej mu pusti. Však ten chodí hore dole tam. Do takého pleskáča. Však to bol normálne 40 cm pleskač. Prvýkrát som pocítil, čo je to mať na palici tak silnú rybu. Sumec patrí medzi rýchlo rastúce ryby a je zároveň našim najväčším dravcom. Už po prvých minútach mi bolo jasné, že môj druhý sumec na palici bude o mnoho väčší ako ten predchádzajúci. Brutálna jazda. Brutálna. Dvakrát píp, píp
Počuj, Stano, to tam bolo 10 minút položené. Hľadaj, čo sa vyhodí z tej. Toto je už, toto bude. Veď? Keďže sme na brehu boli len dvaja a môj kolega sa snažil zachytiť tieto neopakovateľné chvíle kamerou, musel som si pomáhať, ako sa len dalo. Vládze ešte? Vládze. Nepovol mu, Stano. Došponuj. Problémy nastali až pri brehu. Viackrát som sa snažil sumce zachytiť, ale veľmi sa mi to nedarilo ani v plytkej vode. Nakoniec bola pomoc kameramana predsa len nevyhnutná. Bereš to? No. Stano, ruka do papuly je tvoj. Tento 35-kilogramový krásavec mal približne 15 rokov a dalo sa očakávať, že v tejto takmer 40-ročnej vode budú aj o mnoho väčšie exempláre. Pretože domáci hospodári si neprijali, aby boli ulovené sumce pustené späť do vody, tohto som daroval do domova pre postihnuté deti. Ty vole. Tak. No. Na to hlavu trošku dáme.
Tak. Troška sa natočí. Ako by toho ešte nebolo dosť, prichádza ďalší večer a s ním ďalšie prekvapenie. Tentoraz v paľovej réžii. Jeho sumec vážil bezmála 60 kg a keďže sme boli v ten večer pri vode len dvaja, nebolo ani pomyslenie na nejaké filmovanie. Hodinový súboj s rybou nám dal aj bez kamery poriadne zabrať, takže si tento unikát vychutnajte aspoň takto. Pozdrav pekne, Aniček pána Rafaja. Ahoj. Ahoj, Rafko. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Je čas si oddychnúť prieskumom ďalšej lokality. Kvôli nevyhovujúcemu vysokému stavu vody v tomto období však vypúšťame toto miesto z našich plánov. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Na tejto vode sme sa stretli s množstvom potopených stromov, kríkov a pňov. Určite sme vystihli dobré obdobie, lebo prvý záber prišiel už po 6 hodinách. Nástrahy sme umiestňovali do tesnej blízkosti potopených stromov. Pri takomto dne, plnom prekážok, je potrebné loviť kolmo na ne, aby sa kapor po zábere nemohol do nich dostať únikom do jednej alebo druhej strany. V takýchto podmienkach zohráva dôležitú úlohu kvalitný výstroj.
Ja na takýchto miestach zvyknem používať namiesto vlascov šnúry, ktoré po záseku zďaleka nepružia tak ako silon. Je to dôležité preto, aby kapor nemal šancu uniknúť do prekážok, ktoré sú v tesnej blízkosti za ním. Pri použití šnúry je najextrémnejšie zaťažovaná udica. Preto by mala okrem svojej maximálne dobrej pružnosti byť vybavená špeciálnymi očkami s hyperhladkou vložkou pre bezoderové vedenie vlasca. Takýmito kvalitnými očkami sú osadené všetky typy rybárskych prútov Sportex. Aj v tých najextrémnejších situáciách bez problémov vydržali a boli pre nás oporou. Použité materiály a špeciálna nemecká technológia z nich robí značku európskej triedy. Takého som možno majú aj na ulici. Nesmiem zabudnúť ani na navijáky Daiwa, ktoré v súčinnosti s prútmi Sportex vytvorili súlad dvoch vynikajúcich značiek. Spoľahlivá brzda, veľká kapacita cievky, dokonalé krížové navíjanie s perfektným prevodom robia z tohto navijáku spoľahlivého partnera pre lov veľkých rýb.
Kapre berú počas dňa, večer, ale aj ráno. Aj tu používam môj obľúbený systém napevno so 100-gramovým olovom, náväzcom Quicksilver a dvojkou háčikom Mustad Ultra Sport, ktorý sa nám v týchto situáciách výborne osvedčil. Kapre prijímali bojlisy ovocného i živočíšneho zloženia. Zo začiatku sme lovili menšie ryby do 6 kg. Možno až 50% zaseknutých rýb nám unikalo medzi potopenými stromami. Nebolo to však v našich lovných miestach, ale počas dolávania medzi krmným miestom a brehom. Aby sme spomedzi prekážok vo vode mohli vytiahnuť aj väčšie ryby s hmotnosťou okolo 10 kg, museli sme presunúť udice na vyvýšené miesto nad brehom. Tým, že sme ryby zasekávali z väčšej výšky, mohli sme ich omnoho rýchlejšie dostať k hladine, pritiahnuť bližšie a bezpečne zdolať priamo z brehu. Vďaka tejto taktike sa nám konečne podarilo vytiahnuť aj niekoľko väčších rýb. No tie najväčšie, ktoré sme mali na prútoch, nám v tomto ťažkom teréne nedali šancu. Na tomto revíri sme strávili 8 krásnych dní, počas ktorých sme niekoľkokrát zmenili lovné miesta. Skrmili sme približne 10 kg bojlisu s príchuťou ryba, jahoda, tutti frutti, krab mušľa a vtáčí zob. Celkovo sme mali 28 záberov a z toho sme zdolali 19 kaprov. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Pre jesenný rybolov sme si vybrali jednu z lokalít, ktorú sme už navštívili na jar. Dlhodobé pobyty pri vode vyžadujú od nás obrovské množstvo potrebných vecí pre bežný každodenný život. Lov veľkých kaprov v sebe skrýva množstvo trpezlivosti a času, bez ktorého nie je možné byť úspešný. Jeseň by mala byť pre kaprov obdobím zvýšeného príjmania potravy pred prichádzajúcou zimou. V porovnaní s jarou sa vo vode podstatne znižuje výskyt prirodzenej potravy. Kapry by mali byť aktívne, no nie vždy je to pravidlo. Striedny spôsob nášho krmenia zostáva v podstate nezmenený. Dávame však prednosť menším priemerom bojlisov od 14 do 16 mm. Prvý jesenný kapor prišiel až po 2 dňoch na systém panáčkovej nástrahy. Tento spôsob nazývam živý bojlis. Je to sústava 2 bojlisov, z ktorých bližšie k háčiku je potápavá a tá vzdialenejšia plávajúca.
Plávajúca bojla celý systém vo vode vďaka vetru a tým spôsobenému pohybu stĺpca vody nadnáša. Bojly si potom svojím miernym kývaním pôsobia na rybu živo. Účinnosť tohto systému stúpa na vodách s častým veterným počasím a je vhodný aj do mäkkého bahnitého dna. Tento kapor vážil 8 kg. Vraťo čakal na svojho jesenného prváka takmer do 8 hodiny. Medzi tým som mal aj ja jeden záber, no zásek bol do prázdna. Jeho 7-kilogramový kaprík zabral na 2 potápavé 16-ky s príchuťou vtáčich zob Richworth. Zábery menších rýb pokračujú aj na druhý deň. Vraťo zdolal jedného z ďalších malých kaprov. Mohutnejší odpor prezrádzal, že ide o väčšiu rybu. V tomto prípade bol účinný živý bojlis. Systém obsahoval potápavú guličku s rybacou príchuťou a plávajúcu jahodu. V krmení boli 2 úplne odlišné druhy bojlisu, krab mušľa a robin red. Bez problémov teda môžete loviť na iný druh, akým krmíte. Teraz sa nahnievol kamarát. Po uvoľnení háčika hneď kontrolujem ostrosť, či ho nie je potrebné vymeniť a kapra s hmotnosťou 10 kg púšťam do vody. V našom love nemôžeme pokračovať, lebo prichádza tradičné jesenné zarybňovanie. Len v dobre zarybňovanej vode s kvalitnou násadou môžeme očakávať dostatok pekných úlovkov. Preto dbajte na to, aby vaši hospodári zarybňovali revíry pravidelne kvalitnou násadou. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Pomerne veľké množstvo času venujem dôkladnej obhliadke každého revíru, na ktorom budem loviť. Keďže jednou z najdôležitejších podmienok úspešného lovu je výber správneho miesta, všímam si predovšetkým, čím je daná lokalita charakteristická. Môže sa vyznačovať ostrovmi, potopenými prekážkami, lavicami, pôvodným korytom rieky či potoka, leknami alebo trsmi. Práve tieto miesta bývajú jedny z najobľúbenejších oblastí výskytu kaprov.
Pri takýchto ostrovoch ma vždy zaujímajú miesta s visiacimi vetvami nad vodou alebo suché stromy vyčnievajúce nad hladinou. Tak ako každý rybár, aj ja sa snažím vymyslieť svoju vlastnú, úplne novú účinnú nástrahu. Môj boilies v pančuche je niečo, o čom ste doteraz určite ešte nepočuli. Pritom je to veľmi jednoduché a mimoriadne účinné. Osvedčená zmes do boiliesu v pančuche sa skladá z partikla Mosela Kapor a aromatického posilovača Big Fish od Van den Ibna. Obidve zmesi najskôr za sucha dôkladne premiešam. Hmota nesmie byť príliš vlhká, ale taká, aby sa nám v rukách ľahko rozdrvila. Pripravíme dámsku pančuchu, silón a nožnice. Po vytvorení zmesi na potrebnú veľkosť guľky ju vložíme do pančuchy. Pančuchu musíme poriadne natiahnuť. Niekoľkokrát ju zakrútime a pevne uviažeme tenším silónom. Zbytok pančuchy odstrihneme. K háčiku ju pripevňujeme rovnako ako boilies. Oproti boiliesom dokáže ďaleko intenzívnejšie a dlhodobejšie uvoľňovať príťažlivú arómu. Podľa mojich skúseností je najdôležitejšia vôňa nástrahy. Potom nasleduje veľkosť a až za ňou je farba, pretože jeden z najvyvinutejších zmyslov kapra je práve čuch. Preto táto skutočnosť radí vôňu nástrahy na prvé miesto. Čím dlhšie sme pri vode, tým viac času máme aj na filmovanie a tak sa nám darí zachytávať niektoré priam adrenalínové autentické zábery. Tu je pod nami.
Celý tento projekt vznikol a mohol sa realizovať aj vďaka mnohým mojim priateľom, ktorí ma častokrát sprevádzali na mojich potulkách za kaprami. Šunesovi sa tohto 10-kiláka podarilo uloviť okolo 11:30 na obed. Kapor zobral jednu 20 mm bojlu s vôňou ryby. Roman, jeden z ďalších milovníkov modernej kapráreny, mal na tejto rybačke dosť veľkú smolu, keď sa mu asi 20 metrov od brehu vyhákol nádherný lisec. Ale aj jeho 5-kiláčik mu urobil aspoň malú radosť po predošlom neúspechu. Na tejto vode neskúšame len miesta v okolí ostrovov a potopených stromov, ale i na voľnej ploche. Už asi 2 roky skoro vôbec nepoužívam partikel. Bez čiastočkovej nástrahy dosahujem ďaleko väčšie úlovky a oveľa skoršie zábery veľkých rýb. Jedine veľké vodné nádrže menia moju zaužívanú taktiku krmenia. Na rozsiahlých vodných plochách je zložitejšie nachádzať cesty rýb a miesta ich výskytu, preto je potrebné prikrmovať väčšie časti vybraných úsekov s pomocou partiklu. Častokrát sa stáva, že háčik s náväzcom mením po každej vytiahnutej rybe. Kapor je schopný niekoľkokrát nástrahu nasať a vypľuť, a v tejto fáze je ostrý háčik nesporne dôležitý. Ani pri dlhodobejšom pobyte pri vode nemožno s úplnou presnosťou určiť, kedy je ryba aktívna a prijíma potravu. Určitý priaznivý vplyv na to má dlhšie trvajúce dobré počasie. Pekné babie leto, ktoré by malo byť predzvesťou dobrého lovu, nás sprevádzalo aj na tejto vode. Prvé väčšie kapry začínajú brať po príchode prízemných mrazíkov. Táto pekná ryba mi po záseku vytiahla 15 až 20 metrov vlasca. Konkrétne pri love v blízkosti ostrovov používam 25 metrov dlhý koncový náväzec šnúry Quicksilver s nosnosťou 35 libier a kmeňový vlasec s priemerom 0,35 mm. Takýto pevný systém je v náročnom teréne nevyhnutný. Nepoužívam ho preto, aby som bez problémov zdolal veľkú rybu, ale preto, aby som mal väčšiu šancu medzi koreňmi a inými prekážkami. V menej problematickom teréne, v tzv. Čistej vode, rád uprednostňujem omnoho jemnejšie náradie. Pri vyťahovaní veľkých kaprov, od 10 kg vyššie, je potrebné mať brzdu v neustálej bojovej pohotovosti, nakoľko zdolávaná ryba môže kedykoľvek nečakane vyraziť do útoku. Môj kapor sa s veľkou silou bránil i hneď po záseku a po chvíľke oddychu pokračoval v temperamentných výpadoch pri záverečnom zdolávaní.
Všetko je istejšie, až keď je ryba v podberáku. Dvanásťkilogramového šupináča, typického svojim ušľachtilým tvarom tela, zlákala kombinácia plávajúcej tutti frutti od firmy Top Secret a potápavé ryby od Richwordu. Počkaj, nepočujem. Braťové sny o veľkých kaproch prerušil ďalší nečakaný podvečerný záber, ktorý mal od začiatku plné ruky práce. Braťo sa aj v týchto neskorých jesenných dňoch nebál na háčik nastražiť sústavu dvoch väčších 20 mm bojlisov pod seba, nakoľko o tejto lokalite vieme, že kapri sú tu bez problémov ochotní príjmať aj veľké nástrahy. Vhodné prispôsobenie nástrah v prirodzenej potrave rýb považujem opäť za dôležitý krok k úspechu. Ak je vo vode dostatok väčšej prirodzenej potravy, ako sú napríklad korítka, slimáky, pijavice a raky, môžeme bez obáv použiť aj väčšie nástrahy.
Ak je revír charakteristický drobnou prirodzenou potravou, nitenkami, patentkami, larvami hmyzu alebo semien rôznych druhov rastlín, bude rozhodne účinnejšia malá nástraha. Dosť, že sú naše nástrahy pre ryby neprirodzené. Neznižujme ich účinnosť ešte aj neprirodzenou veľkosťou. Kapor je svojím spôsobom labužníkom medzi rybami a ak mu teda nástrahu naservírujeme dôveryhodne, je ochotný prijímať širokú škálu voní a chutí. Z 2 20-kových gulí zostal na háčiku len zbytok jednej z nich. To môže svedčiť aj o tom, že tento kapor nemusel byť prvým, ktorý túto nástrahu ochutnal. Okrem ostrého háčika je potrebné mať aj kúsok šťastia. Tento najväčší tohtoročný vraťov kapor vážil 14 kg. Dôveruj svojej nástrahe. To je jedna z mojich ďalších skúseností. Tým, že prestanete veriť svojej nástrahe, bude dochádzať k častému vyťahovaniu a prehadzovaniu, čím maximálne vyrušíte lovné miesto a oddialite si svoj záber. Nenechajte sa odradiť, ani ak váš sused chytí rybu na niečo iné. Boilies umiestňujem tesne pod oblúk háčika. Často používam môj lovný systém napevno bez božírky proti zamotaniu. V tomto prípade budem nástrahu nahadzovať blízko brehu. Preto na olovo pridávam menšie množstvo účinnej zmesi Big Fish, využitej aj v prípade môjho boilisu v pančuche. Ide o jeden z ďalších nevyspytateľných experimentov, pretože väčšinou takýmto spôsobom nechytám. Veľa rybárov robí chybu, keď svoje miesto pri vode neprispôsobuje rybám, ale svojmu pohodliu. Veľké ryby rady hľadajú svoje útočisko práve v nedostupných častiach revírov, kde nie sú z brehu rušené. Ja chytám najradšej na vodách plných trsov, tráv a lekien. Z mojich skúseností vám môžem poradiť, kde najlepšie na takýchto revíroch hľadať to správne miesto. Ak lovíte v leknovom oku, rozhodne svoju nástrahu neumiestňujte do jeho stredu, na nezarastenú vodu, ale tesne k okrajom. Ak sa niekde v oku nachádzajú riedko rastúce osamotené lekná, dávajte nástrahu k nim. Ani na takýchto obťažných lovištiach nemením svoj obľúbený systém napevno s kvalitnou šnúrou Quicksilver. Práve na takýchto miestach sa dá využiť aj ďalší nezvyčajný spôsob lovu, tzv. Systém bez olova. Tvorí ho len šnúra, háčik a nástraha. Všade tam, kde sa dá použiť, je neporovnateľne účinnejší ako naše tradičné obľúbené systémy. Používam ho pri love na krátke vzdialenosti. To znamená asi do 10 metrov. Záber je ale nutné sledovať s omnoho väčšou ostražitosťou. Záber nemusí prísť iba cez brzdu, ale často sa môže prejaviť bočným pohybom vlasca alebo jeho maximálnym uvoľnením. Najčastejšie sa háčik kaprovi zapichne do najmäkšej spodnej časti papule, ako v tomto prípade.
Táto ryba potvrdila, že aj bojlis v pančuche je účinnou nástrahou pre lov veľkých kaprov. Záber prišiel asi po 2 hodinách od nahodenia a bol razantný a dynamický. Opäť to bola nižšia forma kapra, charakteristická svojou bojovnosťou až do konca súboja. Spomedzi všetkých rýb má podľa mňa kapor najkrajší výraz tváre. Preto sú mi tieto tvory veľmi sympatické a mám ich rád. Sú pre mňa akýmsi stelesnením posvetnosti rýb, ktoré si zaslúžia slobodu. Ľavačka. Tieto nádherné a vzrušujúce chvíle plné adrenalínu sú len malým zlomkom šťastia, ukrývajúcim sa za týmto náročným rybárskym športom. Kaprárina, to je proste drina, vyžadujúca si obrovské množstvo času, skúseností, vytrvalosti a financií. Jeden z ďalších veľkých kaprov nás prinútil opäť sadnúť do člna. Medzi lovným miestom a brehom bola pličina, na ktorej nám uviazol medzi rastlinami. Po chvíli som ho z nich vymotal a snažil dostať čo najbližšie k člnu. Situáciu ešte viac komplikovala prítomnosť kamery, keď Vraťo okrem filmovania musel udržiavať veslami čln v tej najvýhodnejšej polohe. Ten dlhý kapor, silný. Ale už ide hore vrať.
Nechytám len na jednu značku boily. Vyberám si vždy to najlepšie od každej firmy. Podľa mojich skúseností patria boiliesy Richword medzi najkvalitnejšie na našom trhu. Nesmiem však zabudnúť ani na výborné vlastnosti plávajúcich boilí od Top Secretu a ich potápavého orecha. Používal som aj boiliesy od anglickej firmy Nutrabites. Medzi moje najobľúbenejšie vône patria tutti frutti, ryba, orech, krab mušľa, med a jahoda. Súčasťou môjho technického vybavenia je okrem udíc Sportex a navijákov Daiwa aj signalizátor záberu nemeckej výroby Carb Sonder. Tento spoľahlivý pomocník je vyrobený z nerezových materiálov, má minimálnu spotrebu energie a je dokonale vodovzdorný, navyše s 3-ročnou zárukou. Toto je sila. Veľmi silná ryba. Tvrdý je, svalnatý. Aby sme ryby mohli púšťať späť do vody neporušené, je dôležité používať podložky a saky na odkladanie rýb. Materiály, z ktorých sú vyrobené, zaručujú rybám plné zdravie. Tento fešák vážil 13,5 kg a neodolal vôni 2 malín od Richwordu. Bol peknou bodkou za našim tohtoročným putovaním za slovenskými kaprami. Sportex. Rybárske prúty pre veľký lov. Kaprárina, to je drina.